Chceli by ste vedieť, kam poputujú vaše odpady, sklenené odpady, potom ako ich správne vytriedíte do zeleného kontajnera? Odpovie nám generálny riaditeľ jediného recyklátora skla na Slovensku Vetropaku, pán Sluka. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako vyzerajú tie odpady, keď k vám prídu? Tie odpady vyzerajú veľmi zaujímavo, pretože okrem sklenených črepov, ktoré ľudia si predstavujú, že to je fakt sklo, tak tam nájdete úplne všetko. Od stavebného materiálu cez dokonca injekčné striekačky z nemocníc a proste takéto veci. Takže budete to vidieť, keď to budete snímať, tie tzv. Zmiešané črepy, je tam proste úplne všetko. Veľa ľudí sa nás pýta, či majú kovové obrúčky z fliaš dávať dole? Nie je to potrebné, my to vieme odseparovať, čiže toto nepožadujeme na ľuďoch, môžu to tam nechať. U nás cez tú recyklačnú linku sa to pekne vytriedi, lebo my to drvíme a vlastne to odpadáva, takže stačí, keď budú dávať do kontajnerov na to vyhradených len sklo. Len sklo. Žiadne zrkadlá, žiadne sklá s drôtikmi, nič. Žiadne na to máme zrkadlá veľa a videí. hlavne sklokeramiku, čo je pre nás veľký problém, pretože u nás teplota v taviacich agregátoch je zhruba medzi 1450 až 1500 stupňov Celzia a sklokeramika sa taví pri 1600 stupňov Celzia a toto nedokážeme vlastne utaviť a robí nám to veľké problémy vlastne potom pri výrobe, pretože vznikajú, ona sa zmenší a vznikajú z toho také malé guličky, to voláme inklúzie a jednoducho je to stres vo fľaške a tá fľaška je náchylná potom na praskanie, takže sklokeramiku nie. Uvediem príklady, sklokeramika, napríklad varné dosky, napríklad od sklokeramika, ktorá sa nachádza na krboch vlastne, takže všetky tieto veci tam nepatria. Čo také jenské sklo? Jenské sklo... Alebo podobné sklá, ktoré sú vhodné do To je rúr? tiež nie. Tiež nie? Nie. Koľko percent z tohoto vytriedeného skla použijete do ďalšieho výrobku? No, my dokážeme sklo vlastne vyrobiť z čistých 100% črepov, čiže záleží len na tom, aby ho bolo dostatok, myslím, sklenených črepov. A momentálne my máme teda dva taviace agregáty, jeden na číre sklo, alebo u nás to nazývame flint, a druhé na farebné sklo. A pri tom čírom skle máme podiel črepov niekde okolo 60% a pri tom farebnom až 85%. Sú farby napríklad ako oliva, kde sa to blíži k 90%. Tam prichádza aj asi k veľkej úspore energií. Určite áno, a nielen energií. Vlastne za každých 10% črepov, ktorý dáme do sádzky, usporíme 2,5 až 4% energií a 10 až 15% CO2. Takže skutočne, aj ak sa chceme správať environmentálne a teda zelene, tak snažíme sa zvýšiť a my ako skupina Vetropak máme strategický cieľ vlastne dosiahnuť podiel črepov v našich výrobkoch 70% v rámci všetkých závodov generálne. Aké najčastejšie problémy riešite bežne pri prevádzke, s ktorými by vám vedeli napríklad bežná verejnosť v tom triedení pomôcť, alebo aj nie? Tak ako som povedal, v prvom rade, aby do tých kontajnerov dávali len sklo a nie všetko možné. Takže to je asi tá najväčšia pomoc, ktorú dosiahnem, ale aby som nebol len teda negatívny, tak chcem aj pochváliť vlastne vyzbieranosť v Slovenskej republike, ktorá sa skutočne, keď to porovnám z preroka 2020, keď sme dokázali dostať asi 50 000 tón mixových črepov zo Slovenska, tak ten podiel výrazne narastol až k 90 000, čo si myslím, že je už veľmi pekné číslo a neviem, teda nemám presnú štatistiku, koľko percent skla sa uvedie teda na Slovensku. Tie štatistiky sú určite k dispozícii, ale toto si myslím, že je už veľmi pekné číslo. My sme posledné také úspechy, čo sme dosiahli, lebo aby bolo jasné, tie črepy, sa správa ako surovina. Čiže sa to predáva, aj komerčne sa to predáva, nakupovali u nás Poliaci,
Maďari, proste kto. A my ako Vetropak sme jediný, teda prirodzený recyklátor na Slovensku a je dobré, aby tá surovina vlastne a zároveň znižujete tým aj uhlíkovú stopu, pretože keď to vozíte, ja neviem, do Poľska, do Maďarska alebo ešte ďalej, tak to samozrejme tá uhlíková stopa je väčšia, ako keď to sem privieze do Nemšovej. Takže sa nám podarilo vlastne aj Bratislavu pokryť celú, čiže máme vyzbieranosť Bratislavy, čo predstavuje niekde až 14 000 tón. Takže to je taký posledný úspech. Vedeli by ste aj viacej skla zrecyklovať, ako teraz recyklujete, alebo spracovať? Určite áno, my máme kapacitu na vstupe recyklačnej linky niekde okolo 150 000 tón mixových črepov. A my okrem teda Slovenska, ako som spomínal, niekde až do 90 000 tón, ktoré dostaneme, ten zvyšok dokupujeme v rámci celej Európy. Čiže z Maďarska, z Poľska, aj zo Švajčiarska nám chodí, aj z Česka, takže kde sa dá. Takže ďakujeme za tento skvelý rozhovor, za cenné informácie a vás by sme radi poprosili, aby toho neporiadku v triedenom odpade bolo čím ďalej menej, aby ste si poctivo čítali, čo je naozaj sklo a keď sa niečo aj zdá byť sklenené, tak si to radšej overte a vhádzujte do zeleného kontajnera naozaj čisté sklo. Ďakujeme. Ďakujem.